Takže máme tu 2,5-mesačné bábätko, ktoré potrebujeme uspať. Je napapaná, vygrganá, suchá plienočka. Ale je nervózna. Nožičky môžeme, nemusíme spať. Ručičku zabalím tak, aby sme mala vôľu hýbať. Druhú ručičku. Tiež má vôľu hýbať s ňou. Ešte si vyskúšam grgnúť nakoniec. Ale už je kľudná. Takže bábätko bolo nájdené, vygrgané, prebalené, nervózne, potrebovali sme ho ukludniť. Dieťatko, keď sa narodí, potrebuje presne tie isté podmienky, ako malo v brúšku. Obmedzený pohyb, bábätko, keď je v brúšku, keď pohne ručičko alebo nožičko do niečoho narazí. Táto zavinovačka má tú výhodu, že dieťatko sa neodkope, je dlhšia, lebo z klasickej zavinovačky bábätka rýchlo vyrastú. V klasickej zavinovačke, na aké sme naučené, je detičkám teplo. Toto je tenký bavlnený materiál. Tým, že je to pevná bavlna, ručičky sú tak pripevnené, aby mala vôľu s nimi trošku hýbať, vôľu pohybu. A veľmi dobre jej robí, že môže kopkať nožičkami. Od narodenia spávame v tomto hniezde, sme kľudnejší, keď sme takto v hniezde, ako keď spíme na rovnej podložke. Vyskúšali sme aj také možnosti. Moja dcerka je naučená, aj veľmi ukludňuje, keď môže mať nožtek, tváričkou niečo opreté. Takže tento vankušik jej umožňuje zariť tváričku tak, ako jej to vyhovuje. Aj staršie deti som balila takýmto spôsobom do klasickej zavinovačky, lenže rýchlo z nej vyrástli a narodili sa v zime, čiže bolo chladnejšie počasie. Nožičky môžeme a nemusíme zabaliť podľa počasia. Detičky od narodenia
majú radi malý priestor, preto sme vymenili klasickú postielku za kolisku, ktorá je menšia. A začali sme používať tento vankúšik. Existujú aj iné rôzne výrobky, hniezda, originál na spanie pre detičky. A tento vankúš využívali sme v tehotenstve a na kojenie, teraz na spenkanie. Dieťatko nemusíme nosiť na rukách. Keď bolo dieťatko v brúšku, malo rado hojdanie, preto sme vymenili postielku za kolisku, niekedy stačí trošku pohojdať. Úplne najlepšie sa nám zaspáva v babyšatke, ale nie vždy nám to vyhovuje dávať dieťatko v babyšatke. My používame hybridnú župohnú baby. Takže myslím si, že táto zavinovačka má veľký význam pre veľa detí. Nie je to výnimkou toto dieťatko, že na ne pôsobí tak ukludňujúcu. Staršie deti tiež som takýmto štýlom balila do tej klasickej zavinovačky, čiže fungovalo to u všetkých 3 detí. Do zavinovačky som dala hneď, ako som videla, že má uspokojené všetky základné potreby a že ju niečo trápi, že je iba nervózna a preto potrebuje mať uspokojené všetky tieto svoje potreby. Malý priestor, obmedzený pohyb. Väčšinou ani hojdať nemusíme. Teraz písame. Do zavinovačky ju dám skôr, ako začne byť nepríčetná od pláču. Takže babitko nám zaspáva. Tieto zavinovačky vydržia. Naše dieťa patrí medzi tie väčšie. Pozeráte sa na 2,5-mesačné dieťatko, ktoré má 60 cm. Ešte máme vôľu, takže do 4 mesiacov táto zavinovačka vydrží. Takže detičky, aby mali kľudný spánok, je dobré im nasimulovať všetko, čo mali v brúšku. Čiže obmedzený priestor, pohybu, hojdanie, malé priestory. Mnohé deti sa naučia spať s rodičmi alebo dokážu spať iba s rodičmi, pretože buď potrebujú cítiť matku, alebo potrebujú obmedzený priestor. Ja osobne nie som z tých mamičiek, ktorá by sa vyspala pri dieťatku, ktoré kope, ale to dieťa, ktoré kope do rodičov, je spokojné s tým, že má vytvorený ten priestor obmedzeného pohybu. V prípade, že nemáte po ruke takú zavinovačku, do aké je zabalené bábätko, môžete použiť aj hociakú veľkú osušku. Ja dieťatko balím do tejto osušky v prípade, že máme opratú našu zavinovačku. Čiže postup je podobný. Dôležité, aby bábätko bolo zhruba v tejto pozícii, aby latka sa mu nedotýkala úst, lebo malé bábätko potom hľadá prsník. Takže zaviniete jednu ručičku. Zaviniete druhú ručičku. Tak pod krkom.
funguje to ako núdzové riešenie, ale z klasické takéto osušky na 50% bábätko dokáže vyslobodiť ručičky po nejakom čase tým, že sa mrví a nie sú tam tie úchytky na ručičky. Ale v prípade núdze to pomôže. Takže toto je ďalší spôsob. Dokážete ukludniť týmto spôsobom. Verím tomu, že sa vám uľahčí život. Dieťa zaspí rýchlejšie a bez toho, aby ste veľa času strávili pri uspávaní a nosení bábätka, kočikovaní bábätka. Ja mám taký názor a snažím sa to udržiavať, že dieťatko by malo mať svoje miesto, kde zaspí. Takže môžeme sa pozrieť. Sladko spíme. V prípade, že je dieťatko kľudné a zaspí bez tej zavinovačky, tak bez zavinovačky spí 2-krát menej, napríklad cez deň. Bez zavinovačky bábätko spínka hodinku a pol, hodinu a pol. Potom pri najbližšom pohybe mrvení sa same seba znervozňuje ručičkami. V prípade, že v zavinovačke spí 2 až 3 hodinky bez problému. Za predpokladu teda, že sme vygrganí a neboli nás brúško. Takže veľmi doporučujem. Nám to pomohlo. Balím ju od narodenia týmto spôsobom, aby mala kľudný spánok. Zhruba teraz vo veku 2,5 mesiaca už nekýve ručičkami tak akčne, aby sa budila. Už sa nám podarilo 2 noci spínkať bez zázračnej zavinovačky. Aj celú noc.